Ja to dnes vnímam stále tak, že je to vlastne platová situácia zostala taká, ako to bolo pred 2 mesiacmi napríklad. No pre mňa sa nič neudialo. To, čo vám dneska on oznámil, že sú nejaké 4 varianty, že tie sme si vypočuli, keď sme spoločne sedeli na ministerstve obrany, ja som ich tam počul. A on mi to včera oznámil ako záležitosť, že je tu nejaká nová vec. Tam sedeli zástupcovia AŠK, sedeli tam zástupcovia ministerstva obrany a oni nám tie 4 varianty tam povedali, že aké sú možné. Jasne. Ja sa povedať, že my sme dnes možno čakali od pána Saktora, že bude niečo nové, ale v podstate nič nové sme sa nedozvedeli. A vy ste prednedávnom spomínali, že tá komunikácia viazne a tá komunikácia zrejme stále je na tom mŕtvom bode, ako bola, takže ja sa chcem opýtať, či pre vás nie je ten reálny odchod. Pre mňa nie je zatiaľ reálny. My máme ten projekt pripravený a ten odchod bude reálny vtedy, keď budem vedieť, že sme sa tu nedohodli na zásadných veciach. A zásadné veci som vám pomenoval teraz a pomenoval som ich aj minule na tlačovke. Nechcem nič iné. My sme boli v pohode, my sme boli ticho, ja to zopakujem ešte raz. V minulosti som mal pocit, že mesto nie je ochotné, nemá zdroje na podporu akéhokoľvek iného športu. Realizovalo prenájom štadióna, ktorý nám potom poskytlo a platilo energie na úrovni približne 2 milióny korún. My sme chceli, aby mesto, keďže už nebolo možné realizovať takúto formu prenájmu, že mesto si nemohlo prenajať za 50 000, ale že tie podmienky sú iné, sú komerčné, sme chceli, aby nám nejakým spôsobom aj v tomto vyšlo v ústretí a aby sa stalo spoluúčastníkom, znova podotýkam, len na úrovni štadióna a podpory mládeže. Tak ako som to deklaroval na tlačovke, pre nás tá komunikácia je aj v tom zlá, že keď napíšeme žiadosť, že žiadame o podporu na mládežnícky futbal 5 miliónov korún alebo 3 milióny korún, nepamätám si to presne, ale keď nedostanem ani odpoveď, že nevieme vám dať X, ale dáme vám Y, ale keď nedostanem ani odpoveď, no tak to je aká komunikácia. Pán primátor dneska ešte povedal takú myšlienku, že on cíti, že v pozadí potrebujete nájsť nejakú výhovorku na to, že čo je už vlastne dohodnuté s nejakou treťou stranou. A keby to bolo dohodnuté, však pozrite sa, ja sa nechystám odtiaľto odísť. Ja mám v Banskej Bystrici sídla takmer všetkých firiem. Ja som tu prežil, žijem tu stále, prežil som tu pekné obdobie a stále sa sem vraciam a stále tu žijem. A keď si to pán primátor myslí, tak potom musím mať na to nejaké pohnutky. Ja vám teraz korektne, a preto ja nemám problém sa pred vás postaviť a vám povedať, že je to takto a nie je to nejako inak. Len ja som nedostal jedno konkrétne riešenie. Keď vy máte pocit, že vám nezoznámil 4 možné varianty, no tak nech príde s jednou konkrétnou a povie, toto je na stole a potom môžem povedať, že áno alebo nie a potom ma môže podozrievať. V podstate predostrel 2 varianty, alebo 3 varianty, ktoré tú variantu vylúčil, ten atletický štadión, že sa postaví a vymení sa to, ale teda buď sa zachová status quo, alebo teda odkúpi štadión mesto a potom sa sa im bude dohadovať na tých ďalších variantách investičných. Ale to nemusíme odkúpiť štadión. Nech mi povie, že ja odkúpim štadión a budeme spoločne takýmto spôsobom tu nažívať a budeme takýmto spôsobom sa venovať futbalu. Čo ja nechcem, len aby dali ponuku, konkrétny variant. Čiže vaša výzva znie, aby ste dostali konkrétnu ponuku. Aby som dostal konkrétnu ponuku a aby som ju nedostával po telefóne, že sú tu 4 varianty, ktoré ja zajtra oznámim novinárom a bolo by dobre, keby si prišiel, ale tak ja neviem, fakt to nie je dobré. Každopádne je to neštandardná takáto komunikácia. Mám pocit, že to je skôr také odkazovanie si niečo cez médiá, čo vôbec nie asi neprospieva tejto veci. Čo mám teraz povedať, že kto je na ťahu zasa? Ešte jedna vec, čo tu asi nezaznela, alebo som zle počúval, možno vám nevadí, že tu bude naďalej atletický štadión? Ale ja som povedal, tam, keď ja nie som vlastníkom štadióna, ja nemôžem. Za predpokladu, že mesto odkúpi, že bude ďalej investovať podľa vašich predstav do toho štadióna, takže či vám bude vadiť, že to nebude vyložený futbalový stánok, ale že tu bude aj atletická dráha, povedzme atletické a ovál. No ale tento štadión takto, ako je dnes situovaný, a myslím si, že ani mesto, ani štát v tejto dobe nebude ochotný investovať do nejakej rozsiahlej rekonštrukcie, tak ja si myslím, že ani ináč to nemôže byť. A ja som to deklaroval aj na ministerstve obrany, že vy ste vlastníci a vy rozhodnete, že ako to bude.
Ja som preferoval v období, keď bolo deklarované, že sa bude stavať nový štadión, tak som jednoznačne presadzoval variant, že by to mohol byť klasický futbalový. Jasné. Ale len keď sa ma pýtal niekto na názor, čo si o tom myslím, ale keďže ja nie som investor, lebo ja keby som si stával za vlastné peniaze, tak ja postavím futbalový, ale keďže ja nemôžem, inak keď sa opýtajú na názor, tak môžem povedať názor, ale nemôžem rozhodovať. Čiže by ste akceptovali to, čo by... Lebo tam to bolo inak podané zo strany primátora. Toto nás mrzí, že jeden povie to, že keby ste tam boli... Lebo on tvrdil, že by ste ho neakceptovali. Keby ste tam boli spolu, mohli by ste tam Pán Saktor reagovať. tvrdil, že by ste ho neakceptovali, tak... Nie, že ste mali problém s tým, že kulisa a tak ďalej, že je to ďaleko od divákov kvôli tomu. To bolo v období, keď bol variant, že sa bude stavať Národný futbalový štadión v Bratislave a budú sa stavať dva menšie, Banská Bystrica a Košice. To pred rokom bolo na stole. Zo strany vlády, pán primátor to vie. A vtedy, v tom období, ja som jednoznačne preferoval výstavbu klasického futbalového štadióna, lebo sa ma pýtali na názor. Jasne.